Čaute, vítam vás v prvej časti iStalku a k úvodu si povieme niečo viacej neskôr, ako tento koncept celý bude vyzerať, ale čo vám ukážem, že 4 stupňa, aby ste verili, a tá voda možno má aj menej ako 4 stupňa, dajme tomu, že 4 celkom chladné a vlastne k úvodu vám poviem niečo, až keď v nej budem. Okrem toho, teraz sa môžete zabávať na tom, jak mi bude zima, lebo to robím len 8 krát. To znamená, že to nebude moc príjemné, ale treba byť namotivovaný na to, keď človek ide do tej vody a dýchať. A potom, keď sa mi dostali dých, tak asistentka mi podá obálku a vlastne tento koncept bude založený na tom, že budem dostávať nejaké témy a budem na nich hovoriť pri tom, ako budem vo vode a budem sa drkotať, takže snáď to bude zábavný koncept pre vás a užívajte sa. Uvidíme. Joj, no. Je to príjemné, ale dá sa. Poprosím obálku. Ďakujem. Oj. A k tomu úvodu, teda, v tej obálke máme dačo k úvodu. No už mi mrznú ty kokos nohy, dobre? Stopky som si zabudol inak zapnúť, nevadí, tak to nejak zrýchlime. Takže v tomto iStalku sa budeme rozprávať hlavne o ako zhodnotiť kapitál efektívnou cestou a hlavne nie nejakými skemmi, ale fakt, že pomalou, dobrou, efektívnou cestou. To znamená, k tomu patria akcie, zlato, striebro a nejaké kryptomeny. Ale tak kryptomenám si povieme niečo na budúce, ale a ešte možno aj nehnuteľnosti. Ťažšie sa mi rozpráva, takže nie je to jednoduché. Potom nejaký toľko sebarozvoj a biznise, nejaké nápady, ktoré vlastne som pozberal ja, alebo nejaké rady, ktoré som pozberal ja popri tom, ako som robil nejaký biznis a celkom efektívne rady, ktoré vedia zvýšiť vašu úspešnosť v biznise. K tomu sebarozvoji by som podotkol nejaké sebarozvojové knihy, alebo nemusí to byť len o sebarozvoji, ale o investíciách. Jednoducho, ako sa zlepšiť a mať väčšiu hodnotu potom na trhu neskôr. Potom toľko o zdravotnom štýle, lebo vlastne zdravotný štýl je dosť spojený s tým byť úspešný v biznise, hlavne kvôli disciplíne, ktorá vás to naučí, aj toto otužovanie. A keď už sa teda neotužujete, alebo nie vám to veľmi príjemné a nevedeli by ste sa na to namotivovať, tak okrem toho veľmi dobre k tomu pomáha šport, udržať si dobrú disciplínu a zdravo jesť. Takže tieto 3 veci, alebo 2. A k tomu potom neskôr chcem ešte prichystať aj obsah v nemčine, to znamená, že nejakých rakúskych, ale hlavne nejakých zahraničných hostov budem pozývať do tohto iStalku a budeme sa rozprávať fakt, že o rôznych veciach, nejako nadhodíme nejakú tému, uvidíme o niečom, niekedy môžeme zabrnúť aj kľudne do vzťahov, nie úplne takýmto smerom, ale minimálne nejakými otázkami a nejakými takými, by som povedal, trošku vtipnejším námetom a určite v tom chcem zahrnúť biznis a sebarozvoj, lebo je to jedna z aj ako dobre nastaviť a správne mindset na tieto všetky veci. Takže asi o tomto celom bude tento koncept. A podľa mňa už je čas aj z tej vody vyliesť. A teraz, čo by mal človek spraviť, je, keď z toho vyleze, aj keď nám je zima, nebol som tam úplne potiaľto, to budem až na budúce, tento úvod podľa mňa bohate stačil na to, ale človek by sa mal jednoducho zahriať a hlavne sa hneď neobliecť kvôli tomu, aby ten chlad z vás, by som povedal, odišiel alebo z vášho tela a zahriať ho naturálnou formou, aby by som to povedal, to telo sa snaží takto termoregulovať alebo urobiť termoreguláciu a tým, ak sa napríklad by si sa vložil do výrivky, do sauny alebo sa hneď zabalil do veľmi teplého oblečenia, tak by ste vlastne narušili tú
termoreguláciu, dajme tomu, chcem to tak nazvať. A popri tom vaše telo nevedelo si dobre urobiť tú termoreguláciu v tele toho chladu. Takže toto by bolo asi všetko k tomuto videu a tešte sa na druhú časť. Čaute.